Brawl Stars! Hej, to jest Drobica Imko, przy naszą partię z Brawler Stars, je to tu! Brawler Stars, je tu! Brawler Stars, je tu! Boom, boom, battles! Čo sa ma naučiť s Frankom, že zerám vás ultinou aj cez stenu, ja som retard! Kvôli tomuto momentu som retard, proste ja som nevedel. Druhá vec je, Fifčo, netestujte postaviť na vyššom power, lebo bude to easy. OK, berem. Tretia vec, najlajkovanejší komentár mal 6 lajkov a písal, že skús piper. Stále to je na vás, čo budem skúšať, je to na vás, čo napíšite, čo vylajkujete v komentároch. Ďalšia postava je na vás proste vždy. Takže bereme piperku. Slečna sa už smeje, power 1, 0 trofej, ideme úplne od nuly. Áno, dobrý deň, v šope máme čo dneska? Free stupienky, ty vole, ďakujem. Nejaké tie skiny nekupujeme, nič tuším. Tu sa nám už miňajú, tuším, token doublere, takže dáme si. A myslím, že môžeme ísť na to, máme tu dneska. Ideme typovať, hej, zahráme si typovaciu hru. Game grab. Bounty. Aj, showdown. Sič! Netrafil som, nevadí. Poďme na to. O tejto postave čo viem? Má tu jednu strelu a počul som, že čím ďalej dostrelí, je to opak toho Leona. Čím ďalej dostrelí, tým vyšší damage. To je všetko, čo neviem. Ešte viem, že keď robí ultinu, tak vyskočí, to má viac cere, vyskočí a potom nechá bomby na zemi. Vtedy zdrhaj, keď skáče, zdrhaj. Keď piperka skáče, ber nohy na mena. Poďme na to. Odskúšame si, vyskúšame si, otestujeme si, aké to je. Teším sa na ňu. Keď mi padla piperka, bol som strašne natešený. Keď bola ešte tá hra takto vertikálne, tak na piperke bolo ťažké. Že strieľala proste, na kam si aj nevidel. Lebo proste tam o vertikálny displej a ty si nevidel, keď vystrelila, že kam vystrelila. Takže to už je teraz ako lepšie s ňou. Tu máš hovado, jaký damage-os. Je to taká trošku ťažšia postava na mierenie, čo je pre mňa ťažké. Ale keď trafíš, tak je to epično. Ubere to polku života jak nič a zerováš. Keď ťa trafí piperka, tak si zemrel proste. A strašne vysoký má ten range, strašne ďaleký dostrel. Tak to vieš, že proste bum, ultimátka. A bam, no som trafil výborne, áno, Fifča super. Je to taká ultimátka, že vieš s ňou zdrnúť a aj poškodiť supera. Takže super, ale treba mať dobrý aim, v tomto treba mať strašne dobrý aim, lebo nie je to niečo, čo má vysoký rozptyl, má to proste jednu líniu strely a to je ťažké takedy. Bam, zatiaľ nemám moc skilly a je tam kill, okej. Okay. Je to aj dobrá postava v tom, že si proste ďalej, dačo je Crow, si ďalej, drž sa obďaleč a pomaly zerovávaš. Pomáhaš iba tvojim oným spoločníkom. Pomáhaš a zemri. Pomáhaš tvojim spoločníkom a oni to doklepnú. Teda dosť pohoda, poď sem, počkaj. Hop, nech sa ľúbi. Nech sa ľúbi, nech sa páči, bam. Je to tam, easy win. Ľúbi sa mi ako piperka, je výborná, to viem už ako dlho. Sú to moje prvé hry s ňou rovnou. Uvítať si win, nech sa ľúbi, okej. Okay. Strašný vysoký damage, podporná postava pre tvojich spoluhráčov. A vie aj killovať. Super 8 trofejí. Treba teraz najviac testovať nové postavy, hlavne kvôli tomu, aby sa nenašli retardi. Čo furt píšu v komentároch, Fifčo, máš všetky postavy, máš 2700 trofejí. No lebo furt hrávam asi s troma brawlermi dokopy, so 4-5. Pozeraj, koľko mám na nule. No pozeraj sa. Však dočkaj, keď všetky dám na 300, potom budeme 20 trofejí, ak vy všetci dementi, ja sa asi vystriem na dávanie trofejí na 500 a pôjdem so všetkými na 300, to tam za pol dňa a potom ukážem, že to nie je o trofejách, vy dementi sprostí. Som sa za starosku opustil, dáme si opaných na ukľúnenie. Ešte ste im písali, že Fifčo, čím viac postav ti padá, tým menšia je šanca na ďalšie, alebo také voláčo. Podľa mňa tam šanca furt ale je, takže môže to padnúť. Vieš, ja som trošku šťastko v openingu v rolleri, takže verím, že by to mohlo padnúť takto rýchlo preťukáme si, hej. A zatiaľ nič. Poľako už mi strašne toho nepadá taká postava. A tie červené mi chýbajú celkom a v šope to za 350 gemov kupovať nebudeme. Ešte dáme si 3 do 30, hej. Ešte 2, ešte 1, posledná a nič. Chápeš, furt chýbajú. Raz, dva, tri plus dve trofejové. Na budúce možno si dáme aj tohto, bo... No, hej, jeho aim je true a môj aim je false. Každopádne pomena ďalší event, je to heist. V heisti bola mi dobrá piperka v tom, že z diaľky zhráva ten trezor. Bam damage, bam damage, bam damage. No, ukáž sa, piperka moja. Niektorý z týchto retardov, napríklad Brock, by mohol zhrávať tento pásik, aby sa mohol strieľať. No poďte chlapci, no, počkaj takto z diaľky. Bam, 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 a dead, a killy. A killy a ideš, počkaj, no poď sem, debilko, a poď sem, počkaj, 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 poď sem, no, očakávam ťa, s otvorenou náručou, ty debil, a ešte moja postava je dobrá, neviem, či ničí aj steny, neviem, či moja postava ničí steny, ale zerve ultinko určite krásne teraz ten trezor, nejak sa tam musíme dostať, počkaj, bam, bam, okej, okay. Bibi, nechoď sem, Bibi nie, Bibi nie, Bibi ma znásilňuje, ona odišla, to je noob, to je najviac noobacká Bibi, ako som videl. To je najviac nubacká Bibi, to si robíš srandu, to si robíš srandu, okej, ideme, to sú dementi, to sú dementi, to sú dementi, počkaj, počkaj, hop, hop, no,
Okej, nejaký demiš tam bol. Aha, dobre dement na Bibi, počúvaj, sa ma mohol zervať. Proti Piperke je dobre ísť na blízko, lebo má slabý demič. Ešte dobrý lifehack je mieriť tak, že máš prst čo najďalej od tej postavy. Dáš si prst ďalej a tým pádom sa ti lepšie mierí. Teraz mám prst proste úplne pri okraji obrazovky. A vieš lepšie mieriť. Na tablete to je úplne ultimátne podľa mňa. Lebo keď si blízko pri postave, tak sa ti klepe prst, ale ak máš to ďaleko od postavy, tak si vieš parádne namieriť presne na tú postavu a zerveš. Takže to je na tom dosť super podľa mňa. Zerve už v rok tú dementnú stenu, ty debilko sprostý, zerveš už tú stenu. Však oni si nás úplne zervali a my nič naklepne. Má aj celkom málo života tá moja postava a my proste nevieme to hrať. Hráme to úplne ohavne, počúvaj sa, úplne ohovne. Strašne sa to hráme, nezervali sme proste túto onú obranu. Jaj, toto je hamba. Ach bože. Jediný damage som dal ja tuším na ten trezor. Slabota, toto bolo zle a ja idem ešte raz napraviť chuť. Prosím, Brok odhlás sa, nechoď ešte raz. Teraz si hovoríš, hej Fimčo, už to nie je také ľahké s tou power jednotkou, že nie? To ty spoločníci sú retardí. Vieš čo, idem na väžu, kde sú všetci? Kde ste všetci? Ideme na väžu rovno? Ideme rovno zervať? Poď obstreľovať, hop, okej. Okay. Poj, no, hop, no, killy. A teraz spravíme, že hop. Bam, imunný retard. To je debilko, tu máš. Hajs, odtiaľto, konečne máme zervané. Toto je cieľ, zervať hen toto. A pozerať sa na ten damage, čo máme proste teraz na ten trezor. Zervať ohradu a ideš. Oto tu ide. A damage to konečne pochopili. Piperka, super damage. A ja už iba odtiaľto z diaľky budem zervávať. Bám, nech sa ľúbi. Bám, nech sa ľúbi. A odtiaľto z diaľky pekne. Bám, bám a vyskočíš si. Hop. Toto je rýchly proces, chlopci, rýchly proces. S Piperkou na diaľku, mua. Strašný damage ale má táto Piperka, to je hovať proste. Tu máš, nech sa ľúbi. A Bibi, nech sa Bibi. A ideme na väžu. A sme tu, počkaj, ultimátka. Nech sa páči. A bam, a ideme proste. Toto nemôže prehrať, chlopci. Niekto tu má nabito? Ja ťa vybijem. Však pomeň na hlavnú väžu a ideme. Zerveš. Z diaľky, Bibi. Zerveš. Piper môj, no, hop, a poslal, ja som mal ultimátku dať. 1% pome, to už zerve takto, nie je od nás. No á, je to tam, tak sa predstavujem. Startlane, bodaj mi nie. Poďme sa pozrieť, aká je Piperka v showdane, to ma vždy najviac láka. Testovať novú postavu v showdane, lebo tam si sám za seba. Tam sa nemôžeš vyhorať na nič, maximálne na kričky. Ale tu kričky nie sú, takže Piperka by mohla byť dobrá v počiatočnej fáze, kde sú všetci od seba ďaleko a ideš si proste, namieriš si prstík a šakáš na retardov a budeš iba obstreľovať. Iba obďaleč takto, na boxi sme, bám ti 200 a z diaľky 1500, krásne. Poďme si po ňoho. Ja som retard, prečo to zblízka zervávam, zdráme. Piperka hlavne sa musí držať ďaleko, lebo v momente, jak ťa dostanú do svojho rangeu, tak si skončil. Pozeraj, bám, oni sa má boja, toto je opak Franka. Franka sa boja, keď je blízko. A nie! Tejto sa boja, keď je ďaleko, lebo je to Piperka. Ďaleká strela. Dohilujeme, pozor na retardov, blbé je v showdowne, že nemôžeš si dať proste jednu strelu na všetko, jak má napríklad Frank, aby si odhalil superov, ale musíš si dávať pozor. Proste musíš si dávať pozor, hej? Nech sa ľúbi, all 4, tu máš, okej, zerevi, nechodcem, ty špina, okej, máme 10, pane bože, to je damage, traja ostavek, toto vyhrám, a už mi môžete ríkať, že proste je to powerom, je to proste mojim skillom vydementí, no poď sem, áno, zabí sa, no, okej, teraz mi ríkajte, že je to powerom, mám power 1 a vyhrávam, skôr na ňoho, a poj, hop, chlopci, dá sa to použiť ako skok k nemu, skok od neho, ižičko. Power 1, chlopci, čo mi poviete teraz? Že náhoda to bola? Že to bola náhoda, že som vyhral? Tak pozeraj na to, play again. Dementi. Fivčo, náhoda, máš malo trofej, tak kvôli tomu. Pozeraj sa, jak sa na táto hrá. Bam. Bam, nech sa ľubi na 3 rany. Pomaly reload má strašne. To aj skapenky mu na reloadne. Zaspím ty vole, Piper, pome. Hop, kde sú všetci poschovávaní, že nikto nebere boxy? Bam, ešte kúsok ďalej, možno teraz sa zrveme. Bam, nie, hlavne pozor na trávu, v tráve je Piperka úplne zle. Aha, Róza, zervite ju, ja takto zobďaleč iba budem stekať, vieš? Ja sa trávy bojím, Piperka sa trávy bojí proste, lebo tam ťa zervu, v tráve ťa zervu, lebo ty si na diaľku. Ešte dobre je možno byť snajperom takto z diaľky a snajpovať ich, lebo tie kričky sú pre mňa normálne zákernosť. Keď je rado v kričko, tak som skončil. Zervi, zervite broka, no, nech sa ľúbi. Róza, ba, čo, jak to že prežila,
Okej, okay, som štvrtý, hej, mal som odskočiť z toho piperkoho, som retard, hej, viem, mal som odskočiť a potom mu zervať, dal by som to. Štvrté miesto stálo dobre, nemôžete mi ríkať nič. Keby som tri odskočil, faka, máme si ešte sič, mám, učím sa stále to postav, ber to tak. Teraz viem, že by som odskočil na budúce. Naberám sám skúsenosti, ktoré potom aplikujem v ďalších hrách. Poďme zervať, sič by mohol byť celkom dobrý, to budem tu proste z diaľky do nich snajpiť. Že poďte ho vadí, no. Zemrel, ďalší. Poď sem, ty hovado, no. Poko, krásne. Tu sa postavíš iba a že... Bum! A bum! Aj po ňom, chápe, tízičko. Jaké má hlášky táto piperka, že... Oh, too bad! Ťa vysmej normálne, keď ťa zabije. Pome z jalky, bam, bam. Odskočíš si. Nech sa ľúbia, ideš ďalej. Zerveš, 200 života mi vôbec nevadí. Zervi a môžeme odtiaľto zerávať takto. Bam, bam a zdrháš do faka. A máme 40% na jeden. Krásne, úžasne, super. Ešte si myslím, že Frank je dobrý v CG, že dokáže stannúť aj tú vec, čo ťa zerváva do stredu. To je dosť dobré. Prvá smrť nevadí. 3-3, je to remíza, teraz beru štvrtú. Podoň ho. Brok, okej, nadveraný atak. Zervi hovada. 74 života do faka. Zemi, zabite ho, okej. Okay. A teraz to máme podľa mňa. Teraz to vyhráme na tento oný, na tento puč. Ideme na to, chlapci. 26, 24, 19, 12, bam. Víťazný skok, krásna postava. Ľubí sa aj piperka. Je to cool. Mne to nedá a ten showdown si ešte musím dať. Lebo keď je otvorené hrište, že nie je tam veľa tej trávy, tak piperka je podľa mňa super. Ešte možno to je tým, že v týchto trofejách ľudia nepoznajú až tak piperku, nevedia, že je dobre iskne do blízka a že majú zdávať pozor, takže z toho ešte ťažím. Franko, ty hovado! To je zase strašne silná postava, Frank, že má veľa života, vieš? Jeho sa ťažko zerva, nemôžem ísť k nemu. Aj, pozeraj, on ma dal na dve rany, sa musím držať ďalej. Idem šikanovať Franka, kde je? Ja mu uberám toľko, čo on mne, pane bože. Idem ho šikanovať, musíš trafiť. Okej, okay, šikanujem Franka. Poďme do neho. Kde sa dvaja bijú? Pipčo zvíťazí. Bibi, uhýba sa špina, okej, okay, po nej, poď sem. Zobrala mi môj benzín. Ty špina, si mi zobrala benzín. Špina posratá, ešte ma zabije, hen. Ja ju zervem. Ja ju zervem, ty špina! 4 ostáva, kľud mám jeden power. Je to dosť nepekná situácia, no. Aha, bam, áno, a bam, jojojojojoj, showdown, koľko má proti mne? Tam nejdeš, ty debilko, hop! Zastaví sa chyba, ak minule, naklepne, ja som taký debil! Ja som proste vyskočil, on mi hodil podľa mňa dynamity a... Okej, som debil. Niekedy sa nepoučím proste. Chlapci, keď hráte s piperkou, odskakujte preč, lebo ste potom za dementou. Máme tu ešte jednu odmenu. Dáme to komu inému ako Krovovi. Chlapci, dúfam, že mi už dovolíte vyabredovať piperku aspoň na tú štvorku. Ďakujem za sledovanie. Nezabudnite písať, čo budem testovať na budúce. Piperku hodnotím ako fajnú postavu. Je to trošku viacej o skille, kde treba mieriť dobre. Natrénujeme a verím, že túto postavu dám aspoň na 400. Ak sa vám páčilo, lajky, odberi ziláčky, máte pekný deň. Ľúčia sa aj Vivko. Aha, čus. Piperka, sharp shooter. Natrenujeme, toto pôjde. Dolamil som tak tie showdowny, ale to pôjde proste vdevať.